Dobrý deň, dneska by som vám chcel predstaviť aplikáciu, ktorá vám dokáže dať za registráciu akciu v hodnote až 100 eur. Registrácia je jednoduchá, stačí si zaregistrovať Trading 212 účet, overiť totožnosť, vložiť minimálne 1 euro, ktoré si budete s vašou čiastkou hneď vybrať naspäť a to je všetko máte zarobené. Poďme teraz na kroky, ako si spraviť váš účet. Stiahnite si aplikáciu cez môj odkaz v popise videa. Kliknite na Claim Shares tlačidlo. Vyplňte e-mail a ten istý použite aj pri registrácii. Stiahnite si aplikáciu. Keď budete mať možnosť vybrať z možností, vyberte možnosť účtu Invest. Musíte vyplniť meno, adresu trvalého bydliska, telefónne číslo. Ďalej zadáte rodné číslo a teraz budete mať na výber overenie vodičským, občianskym pasom. Pri tomto kroku ja zvolím občiansky a naskenujete prednú a zadnú stranu občianskeho. Následne, keď vás overia, tak budete musieť vyplniť otázky, čo sa týka akcií, dajú sa nájsť na internete. Je to zákonom z EÚ a následne vložíte minimálne 1 euro a dostanete akcie, ktoré viete následne predať. Ak ste akcie predali, takto vyberete peniaze. Kliknite na spravovať prostriedky a hore vybrať a máte takto rýchlo peniaze.